Kamil Macura z Trenčína je veľký bojovník. Roky čelí vážnym problémom so srdcom. Aktuálne je hospitalizovaný v srdcovo-cievnom ústave a pri živote ho drží tzv. Berlínske srdce. Ide o moderné a jediné celosvetové riešenie pre pacientov s pokročilým štádiom zlyhávania srdca. Vďaka nemu dokážu prečkať obdobie, kým sa dostanú na transplantáciu. A toto je on, mladý, úspešný muž nabitý pozitívnou energiou a vždy s úsmevom na tvári. Jedným slovom bojovník. 6 rokov dozadu bolo ešte problém v podstate so srdcom, kedy kolabovalo, že ma museli každý deň ako keby reštartovať, asi tak 8-9 krát denne. 37-ročný Kamil z Trenčína má problémy so srdcom už od 14 rokov, keď bol ešte aktívny hokejista. Vtedy mu pomohol kardiodefibrilátor. Po 35-ke sa mu ale vážne problémy vrátili a odvtedy je už odkázaný na berlínske srdce. 2 roky dozadu to skolabovalo, to srdiečko už úplne. Vtedy už boli také tie vnútorné všelijaké myšlienky, či to teda do rána dám. Najskôr mal berlínske srdce, s ktorým dokázal fungovať doma. Teraz má nové s lepším softvérom. Používa sa vtedy, keď pacientovi zlyhávajú obidve komory srdca. Lekári mu už ale neodporúčajú opustiť nemocnicu. Na to, aby prežil, na to, aby ho neohrozilo nejaké iné riziko, tak musí zostať ležať a veľmi dobre to pochopil a veľmi dobre to znáša. A takto berlínske srdce funguje. Ľavá strana berie krv z ľavej predsiene alebo teda z ľavej časti srdca a takýmto mechanizmom pumpovacím vlastne ju pumpuje do celého tela a táto pravá strana ju zase pumpuje do plúc. Keby som si napríklad ľahol na ľavú stranu alebo na pravú stranu, aby som si to ako keby moc ohol, prihol, tak v podstate ten stroj ma upozorní jak v noci alebo cez deň, že vlastne nie je dostatočný pretok tej krvi. Dôležitým faktom je, že na chode berlínskeho srdca sa podieľa obrovské množstvo ľudí. Toto je veľmi veľká tímová záležitosť. Od technikov, ktorí to vyvinuli, ten prístroj, od firmy, ktorá to vyvinula, od poisťovne, ktorá zaplatila, cez kardiochirurga, ktorý to implantoval, cez lekárov, ktorí sa starajú, cez sestričky. Ako sa máte? V poriadku všetko? Ideme tlacnúť na to. Národný ústav srdcových a cievnych chorôb napreduje vo zvyšovaní dostupnosti liečby tohto typu pacientov. Cieľom je prostredníctvom moderných technológií, samozrejme v rukách našich expertov a odborníkov, dať šancu aj ťažko chorým pacientom na návrat do normálneho bežného života. Kedy príde srdiečko pre Kamila, sa odhadnúť nedá. Okrem toho na čakacej listine v rámci celého Slovenska čaká takmer 50 ľudí a v rámci nej je Kamil zaradený už na super urgent liste. Problémom ale stále ostáva nedostatok darcov. Ten nedostatok darcov je všade na svete. Nie je krajina, ktorá by mala vlastne vytransplantovaný ten púl ľudí, ktorí čakajú na orgán. Tu ale prichádza pozitívna správa. Na Slovensku sa darcovstvo orgánov priaznivo vyvíja a skracuje sa už aj doba čakania. Darcov orgánov nám určitým spôsobom pribúda. My sa tešíme, že v darcovskej aktivite sme predbehli krajiny, ako je Nemecko napríklad, alebo aj iné krajiny na západ od nás. Hlavný transplantačný koordinátor prezrádza aj to, že Slováci dokážu aj v ťažkej chvíli načúvať. Úžasným príkladom toho sú rodičia zosnulej Barborky Palušovej, ktorá zomrela v 18 rokoch. Súhlasili s darovaním 5 orgánov. Sme národ prajný. Nie je tam nejaké veľké odmietanie. Ľudia čoraz častejšie chápu potrebu darovať a pomáhať. Snad to čoskoro príde a bude to v poriadku. Ale bojím sa. Mirka Štrbáková, Orbanovičová, televízia Joj.